Mozgovú príhodu som dostala 12. novembra 2020. Stalo sa mi to tak, že som telefonovala a zistila som, že rozprávam ako keď mám 4 promile v sebe a začala som blabotať. Proste niekde mi blesklo hlavou, že dostala si porážku. V podstate som vytáčala do 3 minút záchranku a dobre som asi urobila. Mozgová príhoda mi zmenila život o 180 stupňov. To hovorím preto, že možno som bola kedy veľmi lenivá a vôbec šport mi nič nehovoril. Vďaka chôdzi, ktorá ma uchvátila, lebo som nemohla napríklad čítať. Začala som chodiť najskôr maličko, možno som prišla od domu 200 metrov a vrátila som sa domov veľmi unavená. 2 hodiny som musela spať a potom som začala chodiť stále viac a viac, až pomaly obsedantne 10, 15, 20 km denne. Ale to mi pomohlo zdravotne. Schudla som od porážky 12 kg. Predtým som už schudla 10, takže zmenila som sa v podstate o nejakých 22 kg a myslím, že k lepšiemu. Samozrejme, že som sa začala stravovať inak, pozerať sa na to, čo jem. Aj v rámci porážky som mala zakázané nejaké jedlá tučné. Ja môžem povedať, že môj život sa zmenil porážkou 100% k lepšiemu. Aj fyzicky, aj psychicky.